Sì, è stato un innovito, sono capace di questo attimo da piacere. Balkon. Tam musí viac na to posadiť, aby si bola tak hlbšie. No aspoň tak, hej. Si zadok trkal. No ideš. Vlastne nemusí, je to pevne tam zaviazané. Ale tak, taký odvážny úsmev na ho. Odvážny. Musíš sa viac tak dať. To isté miesto. Dobre, podávame výbornú jarmarskú whisky.